Alebo nie, čaute, ja vás robím v ďalšieho videa. Chceli sme sa oznámiť, že budem natáčať a druhý hneď, jak sme ukončili tam ten diel, to natáčame ďalší diel, takže neviem čo, viete čo. Prispihom som to, že ste nemuseli čakať, dlho som niečo robil a neviem čo oznámiť, stihnem to zase. Čakajte. Tak čaute, sme tu zase. A už na 20, neviem koľko sekúnd. A zrobíme aj fotku. Hej. Skýmnem to. Ešte na hodinu a pol. Či by ste nemuseli čakať. 3, 2, 1. Však čo, budem tu šťať na hlave, neviem kto, ale sme tu späť a myslím, že už natáčam dlhšie, tak dajte aspoň 10 lajkov, 10 plus. Čaute, dajte like, ak sa vám páčilo, dajte like, ak sa vám video nepáčilo, je dislike. Vaša.